Budete znova kandidovať na prezidenta Slovenskej plaveckej federácie? Ťažká otázka, ľahká odpoveď. Áno, už som sa rozhodol, že budem pokračovať a budem kandidovať opäť. A síce z toho dôvodu, ak by sme mali kandidátov viacerých, ja by som určite prehodnotil, že či budem kandidovať ďalej, pretože som od svojho domova pomerne ďaleko, som z východu, ale najskôr si treba položiť otázku, koľko máme takých kandidátov, ktorí naozaj chcú na túto funkciu ísť, či naozaj sú schopní, aby túto funkciu robili, pretože treba si uvedomiť, že to nie je len o tom, že niekto bol dobrý tréner alebo bol dobrý manažer, že dokáže to všetko navnímať. Ja sám poviem, že také 4 roky sa musíte len učiť, aby ste do celého toho procesu a všetky tie schémy poznali. A vidno to aj na tom, že len plaveckých viceprezidentov sme mali niekoľko. Za moje obdobie sa vystriedali 4 viceprezidenti a vždy som to musel nakoniec prevziať ja, pretože tí ľudia mali úplne iné predstavy, keď zistili, koľko okolo toho je roboty. Ako sú nastavené dnes stanovy, že aj v tom budeme musieť urobiť veľkú zmenu, že tie stanovy dodnes nám zväzujú ruky a je toho toľko, že tej práce, ktorú by sme mali zmeniť a ja sám ešte mám stále ambície, aby sa to zmenilo. A pokiaľ sa nájde mladý človek, ja by som bol veľmi rád, aby to bol človek mladý alebo z tej strednej generácie, ktoré by som mu vedel odovzdať túto funkciu s takým zadozučinením, že s ľahkým srdcom, tak to urobím veľmi rád a veľmi rád pomôžem aj budem pomáhať môjmu nasledovníkovi. Ale zatiaľ ani na toho viceprezidenta pre plávanie alebo pre iné športy máme vždy problém, aby sme ich našli. Takže to je ako keby ste chceli skočiť z nejakého pracovníka, ktorý neprešiel ďalšími tými schémami, už rovno na prezidenta, ktorý má 4 milióny len v rozpočte a musí vedieť ekonomiku, právo, manažment celý, musí dokázať diplomaticky jednať, musí ovládať alebo musí mať už dobré kontakty s, či už to je Slovenským olympijským a športovým výborom, s ministerstvom, s jednotlivými plaveckými federáciami, ako v zahraničnými, to znamená s Európskou plaveckou federáciou, so Svetovou plaveckou federáciou. Toto si všetko, každý ten jeden člen alebo človek, ktorý sa chce stať kandidátom na prezidenta, musí budovať. A ja preto veľmi rád privítam akéhokoľvek kandidáta, s ktorým si rád sadnem a pokiaľ budem vidieť, že je šikovnejší odo mňa, ja odskočím a odovzdám mu všetko, čo som sa aj ja tu naučil.